Keď ide o lásku k umeniu, neexistujú žiadne bariéry. Dôkazom toho bol druhý ročník predstavenia About Us súkromného konzervatória na Zádielskej ulici v Košiciach, ktoré spojilo sily nielen svojich študentov, ale aj študentov z holandského konzervatória Codarts Lyceum a vytvorili tak dýchberúci program plný tanca, hudby a spevu. To je takým hlavným motívom, aby sme prezentovali to, že v rámci projektu Erasmus Plus sa aj naši študenti spoznávajú svoje tanečné techniky, možno, že sa od seba aj veľa odučia a potom to vlastne odprezentujeme pred divákmi. Častokrát sa pri téme Európskej únie rozpráva iba o jej ekonomickom stave a popri tom často zabúdame na veľmi dôležitú vec, ktorou je práve kultúra. Dnešný koncert je o spolupráci, ktorá reprezentuje túto kultúrno-európsku komunitu. Myslím si, že tá je v dnešnom svete veľmi dôležitá. Súkromné konzervatórium Zádielska je hrdou súčasťou programu Erasmus Plus, vďaka čomu poskytuje študentom nové možnosti pre rozvoj ich kariéry. Práve príležitosť vycestovať prináša študentom tie najcennejšie skúsenosti, zážitky a priateľstvá. Ja si myslím, že je to veľmi veľká skúsenosť a výhoda oproti možno druhým školám, ktorí túto možnosť nemajú, lebo je to fakt úžasné spoznať to vnútro tých profesionálnych divadiel, či už tanečných alebo hereckých. Úžasným príkladom prepojenia týchto dvoch konzervatórií bola aj choreografia Sunflowers od Attilu Egerházio, ktorá na koncerte About Us všetkým vyrazila dých. Mojím cieľom bolo vytvoriť tanečnú etúdu, inak povedané krátky celok. Tento krátky celok je zároveň aj semienkom, ktoré môže neskôr vyrásť ako slnečnica. Obe konzervatória majú veľmi veľa tanečníkov nadšených pre tanec. Čas strávený s nimi bol pre mňa veľmi intenzívny a bola to úžasná skúsenosť. Títo ľudia sú neuveriteľní a priateľskí a celý ten proces bol veľmi, veľmi milý. A veľmi nás to spojilo a taktiež vzniklo aj niečo neuveriteľné ako Sunflowers od Attilu Egerházio a veľmi som šťastná, že som mohla byť súčasťou. Okrem študentov z holandského Codarts Lycea a súkromného konzervatória na Zádielskej ulici v Košiciach boli do programu pozvaní aj mladí nádejní tanečníci zo slovenských základných umeleckých škôl. Pricestovali základné umelecké školy z Lendaku, z Revúcej, z Michaloviec alebo zo súkromnej základnej umeleckej školy Viarto z Humenného a prezentujeme v druhej časti aj našu súkromnú základnú umeleckú školu Viva, ktorá s nami sídli v jednej budove na Zádielskej. Tento neopakovateľný večer si budú nielen diváci, ale aj účinkujúci ešte určite dlho pamätať. Z môjho pohľadu študenti odviedli fantastickú prácu, tak ako za každým vlastne. Čiže ja som na nich nesmierne pyšná a gratulujem všetkým, ktorí sa zúčastnili, pretože to bolo úžasné. Bola to taká po východňarsky poriadna šovka. Bolo zo všetkého všetko, bolo to veľmi, veľmi na také vysokej úrovni, by som povedala. Som veľmi rada, že som sa dostala na túto školu. Sa mi páči, ako je to rodinné. Všetci sa poznáme, všetci sme kamarátsky a veľmi som si užila tento večer. Myslím si, že môže byť konzervatórium hrdé, že má takých študentov. Alica Matisová, Telke.